OK, čaute ľudia, dneska vás vítame u tohto videa ja, Miloš, Matúš a Paťo. Čaute. Dajte like a odber, aby som dosiahol 50 odberateľov a toto bude turnaj vo florbale. Takže zatiaľ ideme na to. Let's go. Ready? OK ľudia, takže teraz máme turnaj, môžeš? Ready? Hej. 1-0. Matúš, aj dačo hovor. Yes. Škoda, mohol byť gol. Dajme do 5, aspoň. Zatiaľ 1-0 ľudia. Máš takú elko, keď ne. Yes. 2-0. Nie. A už je to samozrejme dá gól. 2-1. 2-1. Hej, nie? 2-1. Ľudia, čakaj. Ideme ľudia. OK ľudia, takže 2-1. Nie. Škoda, máča. Potom vy dvaja bavíte. Poďme na to. Vy dvaja potom, ne? OK, Matúš, Strašne veľkú hokejku má. OK, tam. Yes, i tak by nebol. Mám ďalej či máš? Mám. On tomu zabránil. A strašne fúka. Jaj. 2-2. Poďme. Nie. Jaké krásne dudy. Nebehaj s tým telefónom tak. Šetím sa. Stačí, jak tam sa postav, toč. Auto. Piče. A poďme na to. Ja keď som ho porazil 2-2, či... OK, 3-2. Je tam 3-2. Že it's head, Miloš, keď bavím. A kameruj. Matúš, aký zadýchaný. Tri. OK, 3, ne? On má... Výborne. Ale je to ťažké proti takému superovi. Ty si už jak Miloš, iba z diaľky. Čo? Ty si už jak Miloš, iba z diaľky. A teraz som prvýkrát skúsil. Izaď, Miloš. OK. No, vidíš, keď... A ja môžem dávať z diaľky a goly. Yes! Na posledný gol som sa tak snažil ľudia, preto to dajte odber. OK. OK? OK? Dostávam sa do vedenia.
Adam! 1-0! Je to tam! Dajte Bitrixovi odber a like. Tak. Možno podáme tú šancu. Auto, stoj. Okej, ľudia, Okej, musím no poď, sa snažiť. no poď. Musím sa snažiť. Okej, a je tam druhý. Je tam druhý. Napaď, Miloš. Okej, Jedna. ľudia. Počkaj. Dobre, poď. Ideme mu dať ďalší gol. A to bude ľahké. No poď zberaj okejku. Ja ti budem dobrý, lebo ja to teba vkus pobavím. No čo? Otož mama, dám okejku. Hej. Aký serv. Ok, ľudia, ideme sa trochu potroviť. Idem dať goly, ale idem sa ako s ním baviť. Tak. No, to co? Zatačaš? Sprosté auta tu. Ready? Hej, steady, go. No tak poď. Ok, no. To mi nevíde na ňo. On má takú tu. Matúš. Čo? A to je, ale nebude na ňo. Není. Ok, ideme na to, ľudia. Ok, ja neverím Miloš. Miloš dáva obranu. Ideme na ňu uspohať. Skoro vyšlo. Ok, a ideme na to, musíš dať gol, ľudia, hej. Ľudia, musím sa ako snažiť. Hej, nenapuj. Že ide sa snažiť, hej, ale pred makovi. A je to tam. 3-1. Ok, ľudia, ešte 2. No, tebe ešte 4 minimálne. Ale mohol som. Sa tam vojdu, to sa ešte vojdu. Nepríjemné počasie, trošku Nevadí, fúka, ľudia, si prehrám, nevadí. ale kus aj fúka. Počkaj. Opa. Už ti prišla mama. Ale bavíme. Je to na kamere, Dobre. To potom kukni. Ja to filmujem. Len nerúcaj. Dobre, a to pekná. It's hard. Ľudia, Čo zás? daj stopku. Ok, ideme to ľudia ukončiť. Stoj. Yes! Nie. Hej! Ok, tam. Hej, Aj tam. Dobre, pani učiteľka. Poď. Patúši. Jo! Dajme. Ale že fest. Jo, problém sú jakle. Takže Matúš. To piva. Hej! Čom? Poď rýchlo baviť. Ale daj, Víš ako chlap. je tam. Raz, dva, tri. OK. Bro tu robí high kicky.
To piwa. Jaj! Však, hej, počkaj. Dobre. Však pomaly. Matúš. A bodol som. Jak chcete. Dobre. Dobre. Ladna. Neoddychujem. Bol. Tyčka. Bol. Poď. Hovedo. Do raka. Ľudia, musím sa trošku... Hej. Musím aspoň dať ešte jeden gól. Takže to asi prehrám. Ľudia, aký máš názor? Tá taký, že aj prehrám, aj comeback asi. Tá Matúš je hokejbalista, tak čo môžem? Takže, ľudia, dobre, daj si už ten prekliatý gól. Nie! Som ho nechal. Yes! Som 3-2. ho nechal. 4-2. Nie, to tretie miesto. Dobre. No takže ľudia, máme tu taký rozhovor pomaly. Budem sa ich pýtať na kus veci po treťom, štvrtom, no po tretie, štvrté miesto. Takže Matúš, jak si sa cítil po tomto, že si skončil tretí? No takže Matúš či Miloš, jak si sa cítil? Dobre, ale mohlo to dopadnúť lepšie a k tomu dal som zlý výkon. OK, takže teraz dajte odber, ide finále ja a Paťo. OK, dajte odber a ideme na to. Takže ľudia, máme tu finále ja a Paťo. Takže dajte like, pokiaľ si myslíte, že to Paťo vyhraje, a keď ja to vyhrajem, tak dajte odber. Nech dosiahneme 50 odberateľov, potom 100, potom viete, jak to funguje. Ale od 50-ky začnem streamovať, takže finále nás čaká. Takže Presne tak. ideme na video. OK, máme tu zas. Veda. Či teraz.
Kurwa. Asi tak. A nie, czy robię otoczenia, bo Ja zaparkuję. Okej. Skoro Dudy. Asi tak. Natáčaš? Že... Kaj to tu je? Nie. Bol? Hej. Fú, okej. Rovnou si mal. Okej, to tam je 1-0. To pisko. Niekde musíme sa šetriť. Do koľko sa baví? My nepovedali. No, neviem. Nie. Pátkania byt. Čakaj, kus oddychnem. 1-0 pre Patrika. Áno, je to tam. Zatiaľ. No ale uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Patrik musí otočiť. Ale ty znáš? Jo! Mám. Máš sa pátka. No a No ty si súdi, hej, súdi. Súdi. nevadí, nevedel som. Ja, ty si to robil tá bucicho. Hej. Doslova si to 12 robil. Čo chceš ti koníno? Ok, sorry. Ok, Yes. nie! Píska je koniec! Ja, díky. Pane, stopni. Čom som kuril cigu teraz? Ja som si utoril. Bryle ti padli. Stopni. Asi tak. No ne. Chope. To si peče. Nie, konino! Poď. Nie. Ja mám. Ticho buď. Čaute. To je Ravix, hej. Som to tak čakal. Ja teraz som ho veľmi na to spýtala, tak Bil. Dobre to. Nasi? Ja nie. On vajčak je bar mimo, že natáča, nie. Hej, nás tu divo, hej. Ja som utoril. Zase auta. OK, z boku na to. Si to tak sejvol. Asi tak. Nedáme radšej do 5. Toč. Asi hej. OK, tak asi je to. Není. Není. OK. Ideme na to. Toto cítim zle. Musel si... Vysoká. Není. Ale vysoká. Bro, však nemáš 4 metrovú bránku. Že by bol gól. Asi tak. Zás! Ja 3 raz! 1-0 pre Paťa. Keď si bol hecka, hej. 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 Ja som už mohol dať 3. Nie! Yes. To. Ale nemotaj sa tu. Ja nemôžem. Yes. Skok! 2-1. A už, hej. OK, ideme na to. Iba je nastav. Nie. Kurík! Patrik. Ide sa na to. Možno aj necháme do tých 7. Uvidíme, jak sa bude dariť. Není! Nie. Furtička. A psi brechajú? Kebyže nie som krivý. Psi brechajú, majú dačo. Není. Avo! Nádherný gól, toto bol dobre, Paťo náš. 2-2. OK, Dejan boj. Ty to tak furt sejmeš?
Nebo. Ja som mu dal oné. Ja som dal ptičku a nastúpil na hokejku. Čakaj auto. Píčko. Asi to ne. Ale na také blbosti nehrajme. Čo to je to? Rýchly comeback má, ale že fest. Matúš more. Príď za Ačka, jak petečko. To není. Není. Bol? Či sa zakrutila? Ja môžem jebať aj ten vietor. Také dudy a gól mohol byť. Ťažšie proti Milošovi, ne? Hej. Piče. Čo sa stalo? Tak hej. A to je akú točenú 90. Ale tak dobre. OK, 3-3. Yes! OK, ale nikdy. Bloky nie sú ni... Wow, tyčky. Také bude. OK, tak teraz nejdem na 4-4. No, Ja ti utorí! a teraz ja dám na 5-4, ne? A potom 5-5. OK. Je to 4-4. Klídek. Kúkať, dáme to na tu, čo? Aj Gregora? Izeď Miloš. Asi tak. OK. Pôjde. Hej. A on tak dobre bráni more. Tak nejak Miloš. Milošovi dudy gól. Miloš O3X. Jeho kanál. Najväčší vajčak. Alebo Miloš vie. Počkaj, nech ho auto ideme. OK, bavíme. Nie, tyčka. Není tyčka. Tyčka bola, tyčka. Toto, keď to tak príde, to je tyčka. Stáde. Vedo, už natáčaj. Nerobte. Podporujte, nie? Vedo. Počkaj. Čakaj, poďme. Izetka. Kameraman. Hej. Brošak by mohol aj Matúš, alebo Rábik. Jabo! Nie! Yes. Výborne. Pomadler! Buď ticho. Nie, ja som to tak čakal. Mne začúchol nohy, more. To tak bude ľudia, Ale do 7, hej. OK, je 5-5. Hej. Toč. More. Nie! Yes! Nie. Furt takú točenú dám. Mám. Takže by to skončilo. Keďže bajme do pedu, už to mám do piče. Tak vám to posri. Nie som fyzik. Yes. Ticho buď. Presne. No možno. Tam sa bijú dvaja chlapci. Oni Okay, sa asi tak my ľubia, kamarátsky. O, do píl. Nie je si! Miloš, a začaj. Yes. Nie! Ale ja... Nemôžeš. No nemôžu ľudia vyterať. No, ani, nebol. Furt tyčku dám. Ale aspoň to je zaujímavé. To nie je nejak proti Milošovi. Yes. Ale dobre, nebude to hanba, že som tak prehral. Nebude to taká hanba, že až tak som prehral, kebyže vyhrá. Dobre, nie to aj proti Milošovi. Dobre. Co ti peče? Miloš, poď tu, hoď. Nikovský byný. Ja mám, ne?
Čo ty peče? Jaro! A teba? Tak on chodí na moju. Dobre, neapuj. Keď teraz svoj otec, že neklepce. Áno. Ty ďalšie aké savey. Počkaj, okolo auta, čakaj, bo to točíš. Som ti prihral. Jas. A nie, musí tu dole, nemôže. A tak plávom. OK, takže možno Daj sa to zase Vidrika si ide posledný, možno že vyhrá. Ak nevyhrá. Nie, furt sa zatočí na konci. Vietor, ďakujem ti. To vieš, vietor som podplatil, že by to bolo ťažšie. Matúš, podplatím ťa. Pri samačky. Á, do pískoch. Ale tu ti nechám. Idetka. Miloš. Nie. Si dajú tu. Že to tak ty povedz na mňa, jak to vyzeralo. Len, daj toto tu nenatočil. Kameraman nenatáčal. Ja som išiel A tak a to dačo také som dal proste. Bohužiaľ, kameraman je tupý. Presne tak. Bolo to bars ťažké. Proti Matúšovi a Paťovi. Per. Natočíme. Proti Matúšovi a Paťovi to bolo najťažšie, to tí najlepší super stať a do piče. Ale nevadí. OK, ľudia. Ja som... OK. A to ťažší, čo? Ja som vedľa. Ja musím tu. OK, čau. Do piče. OK, ľudia, toto by bol koniec videa. Miloš, ktorý skončil na 4. mieste, Matúš na 3., Paťo na 2., ja na 1. Presne tak. A Tu bol rozhodca. Gregor tu je rozhodca. Takže choďte mu dať odber, doraz má 1000 odberateľov. Moje meno, tým. Takže Ravix, hej, takže Miloš Otrix. presne tak, aj mne dajte odber. A toto by bol koniec videa, takže dajte len odber, like a zatiaľ čaute. Presne tak. Miloš Otrix.